Takže dovolte mi predstaviť sa, volám sa Vladimír Slugeň a som profesorom v oblasti jadrovej energetiky na Slovenskej technickej univerzite. A problémom jadrovej bezpečnosti alebo jadrových havárií sa venujem či už v prednáškach alebo svojej výskumnej aktivite už viacej ako 30 rokov. No a keďže 30 rokov je od havárie v Černobyle, tak sme si povedali, nielen pre našich študentov, ale pre širokú verejnosť, kto mal to záujem, skúsme spraviť prednášku, kde si pripomenieme túto udalosť, rozoberieme aj príčiny, aj následky, ale hlavne skúsime sa posunúť viacej smerom k téme, čo havária v Černobyle znamenala počas 30 rokov ďalšieho vývoja, či už v technike, alebo v akceptácii jadrovej energetiky v spoločnosti. Čiže moja prednáška bude zameraná hlavne na to, čo sa zmenilo za 30 rokov. 30 rokov uplynie až 26.4. Havária sa stala tesne pred pol druhou. Čiže mali by tam byť hodiny, kde vidíte, kedy sa stala havária. Niekto sa spýta, no dobré, a koľko bola vlastne tá elektráň v prevádzke? Bola to prvá odstávka. A spustená bola bez dvoch dní pred dvomi rokmi. Dva roky išla, prvý rok. Áno, dva roky išla, pretože tam bola kontinuálna výmena paliva, nie kampaňovitá výmena paliva. Čiže bola to relatívne mladá elektráreň, prvá plánovaná odstávka od spustenia v roku 1984. Prečo je táto havária významná? Myslím si, že všetci budete so mnou súhlasiť, že to bola asi najstrašnejšia jadrová havária v dejinách jadrovej energetiky, pretože sa dotkla nielen Ukrajiny, Bieloruska, Ruska, ale aj sa dotkla Slovenska, tá v tej Československa, celej Európy, snáď s výnimkou Portugalska. A môžete tu navidieť, ako radioaktívny mrak, ktorý predstavuje koncentráciu cézia 137 v ovzduší, sa šíril v Európe. Prvý to zaznamenali v Škandinávii, čiže Fínsko, Švédsko. Potom sa mrak otočil a na druhý, tretí deň išiel potom smerom cez Polsko na Československo a najviac naše územie zasiahol, keď prechádzal cez Moravu, cez Ostravsko ďalej a šíril sa po celej Európe. Možno, že tento radioaktívny mrak, čo sa týka radioaktívneho zamorenia územia Európy, až tak veľa neznamená, pretože hlavne meteorológovia by hneď povedali, a záleží, kde pršalo. Že kde sa ten mrak, to cézium a ďalšie prvky vypršali a kde najviac sa skoncentrovali. Ale keď si pozriete, toto je nejaký piatý deň po havárii, už sme rozšírení v celej Európe. No a následne je dôležité si všimnúť, že ten radioaktívny mrak sa šíri smerom na juh. A ono sa podarilo ten grafit zahasiť, ktorý horel v reaktore. Ale na 7-8 deň došlo k ďalšej erupcii, takže do 10. dňa ešte sa vyvíjal ten radioaktívny oblak, to je ten práve 7-8 deň, ktorý zasiahol Bulharsko a Rumunsko. A tu vidíte, že za chvíľku ten reaktor zhasne a to je, keď sa podarilo zastaviť horenie grafitu a teplotný komín, ktorý šíril radioaktívne produkty do ovzdušia až do 15-kilometrovej výšky, bol ten prvý plameň. A vidíte, že tu už zhasol reaktor a to, čo sa ďalej šíri na ten 10., 11., 12. deň, to už vlastne sa len premiešava nad celou Európou a ďalej sa šíri nad oceán. Takže to žiarenie, ten radioaktívny mrak nepozná hranice. Preto sa hovorí, že jadrová katastrofa, hoci kde je, ako keby bola jadrová katastrofa všade. Ten vrak si nedá povedať, viete, čo tu sú naše hranice a bez pasu ani na krok. To nezastavíte. Takto vyzeral reaktor po havárii a vidíte, že naozaj bola to veľká detonácia, boli tam dva výbuchy. Prvý bol od vodnej pary, druhý bol najpravdepodobnejšie od vodíka, niekoľko sekúnd. Následne, a toto je už zahasený reaktor, kedy z vrtuľníku hádzali rôzne piesky, dolomity, olovo, aby sa vytvorila nepredišná vrstva, aby nedochádzalo oxidácia k horeniu grafitu. Na ďalšom obrázku vidíme 4 bloky v černobylskej jadrovej elektrárni. Bola to veľmi mladá jadrová elektráreň a konštrukčným usporiadaním sa trošilinku líšil prvý dvojblok.
od druhého dvojbloku, ktorý mal spoločnú strojovňu, lepšie poviem spoločnú časť prevádzky. A tu nám máte tú dlhú halu turbín, ktorá spájala všetky 4 bloky. Ďalšie dva bloky sa stavali 1,5 kilometra ďalej a v čase havárie tam bolo niekoľko stovák pracovníkov, to bolo v noci, ale celkovo ten blok stávalo 3 až 5 tisíc ďalších pracovníkov, ktorí stávali 5 ku 6. V súčasnosti vidíte sarkofág 4. bloku, ktorý sa má prekryť novým sarkofágom, pretože ten starý sarkofág po 30 rokoch už nie je celkom tesný. Takže už niekoľko rokov sa pripravuje prekrytie novým sarkofágom, ktorého parametre sú veľmi zaujímavé. Výška 105 metrov, šírka 257 metrov, dĺžka 150 metrov. A keď si pozrieme, ak teda naskočí simulácia, ako sa vlastne stavia tento sarkofág, tak vidíte, že tá stavba je pomerne zložitá, finančne náročná. V ukrajinských pomeroch sa predražuje, už je predražená, že vraj štvornásobne. A stále nie je dokončená, takže rok 2018 má byť úplné prekrytie novým sarkofágom. Vidíte, ako tá konštrukcia rastie a skladá sa. Vzniká tzv. Západná a východná brána, ktoré sa napokon spoja, a kolajnice, ktorými sa to nasunie nad havarovaný štvrtý blok a utesní sa druhým sarkofágom alebo druhým prekrytím a obmedzí sa možnosť úniku radioaktívnych látok mimo elektráreň. Čiže keď to bude poskladané, tak sa to po kolajniciach nasunie nad štvrtý blok, nad ten starý sarkofág, znova sa utesní a takto by to malo byť niekoľko desaťročí, kým dôjde k vyradeniu. Následky boli hrozné. Ani nie tak v počte obetí. Možno tá kauzálna súvislosť smrti sa preukázala doteraz, aspoň čo ja viem, v 62 prípadoch, kde to bolo jednoznačné. Ale mnoho úmrtí bolo nejednoznačných, že Černomyl mohol nejakým spôsobom vplývať. Či už formou toho, že ľudia dostali nejakú dávku, ktorá bola neúnosná a vyvolala nejaké onkologické ochorenie, ale bolo tam veľmi veľa psychosociálnych dopadov, keď sa evakuje 116 317 ľudí z tej 30-kilometrovej zóny a zrazu prídu nielen o domov, občianske preukazy, okuliare, zubné protézy, keď sa stále boja, že ochorejú alebo že ich deti ochorejú, keď stratia zamestnanie a sedia rok, dva, tri niekde doma v teplákoch a len priberajú a po 20 kilách majú aj cukrovku, aj vysoký krvný tlak a hlavne bez nádej už nezoženú ďalšie zamestnanie. Tieto dopady sú tiež významné. Nie je to len to žiarenie. Tá akútna choroba z ožiarenia bola registrovaná pri 134 prípadoch. Z toho 106 prípadov sa podarilo vyliečiť. To boli tie okamžité ochorenia z ožiarenia. 28 ľudí, z pravidla požiarníkov, zomrelo do 4 mesiacov od havárie. Ale máme tu takmer 600 tisíc vojakov, likvidátorov, záchranárov. Mnohí z nich prišli len na týždeň postaviť slavutište alebo kontrolovať nejakú zónu alebo dekontaminovať cesty. A v týždňových turnusoch sa menilo. Z týchto 600 tisíc len 110 tisíc ľudí bolo ďalej monitorovaných na následky, či neochorejú z ožiarenia. Ale 500 tisíc ľudí sa vytratilo z evidencie a naozaj preukázať nejakú kauzálnu súvislosť je veľmi ťažké. Ak niekto bude hovoriť, že stovky ľudí malo nejaký vážny zdravotný dôsledok havárie v Černobylu, asi je to pravda. Ale mnohokrát sa prezentujú údaje na úrovni 10 tisíc, 100 tisíc ľudí, čo nie je pravda. Ďalej, keď si zoberieme 100-násobne väčšia uvoľnená aktivita ako v Hirošime a Nagasaki, ale stále je to 1000-násobne menej, ako sa uvoľnila aktivita pri skúšok jadrových zbraniach v 50. a 60. rokoch. No a približne 10-kilometrová zóna mŕtvého lesa, rýží les, ryšavý les, to ešte stále vyzerá s takým oranžovým nádychom. Jednak bol spálený plameňom a jednak tam bol najväčší spad radioaktívnych látok. Ak si zoberieme, kde sa nachádza Černobyl, nachádza sa 100 kilometrov severne od Kieva
v blízkosti hraníc s Bieloruskom a s Ruskom. Paradoxne 90% radioaktívnych látok, 170% padlo na Bielorusko a časť na Rusko. Čiže 70% všetkého negatívneho radioaktívneho dopadu padlo na Bielorusko. Hoci epicentrum bolo na Ukrajine. Našťastie boli to oblasti Bažín, Močiarov a okrem nového veľkomesta Pripiat, ktoré muselo byť evakuované 3 km od elektrárne, tam bola skôr menšia hustota osídlenia, dediny alebo malé mestečká. A v tom Bielorusku to osídlenie bolo ešte nižšie. Ale ten dopad na prírodu bol na všetky tri štáty. V Bratislave je to 970 kilometrov. Tu máme to, o čo som hovoril, to je znova koncentrácia, najviac cézia 137, kde vidíme, že áno, Ukrajina bola zasiahnutá, lebo Černobyl je na Ukrajine, ale už v blízkosti je Bielorusko a ďalšia oblasť, kde boli nejaké zrážky, kde sa usadili tieto radioaktívne látky, je medzi Ruskom a Bieloruskom. Vyhlásili to za rezerváciu, oplotili a nechali prírodu, nech si poradí samu. Samozrejme, bolo evakuovaných množstvo ľudí aj z týchto oblastí v Bielorusku. Ak porovnávame zamorené oblasti Černobylu a vo Fukušime, tu je 30-kilometrová zóna, ďakujem Štefanovi Rohárovi, ktorého hore vidím, toto je z jeho skript prevzaté. Takže vidíte Fukušimu len kruhový výsek v tej 30-kilometrovej zóne, ale 30-kilometrová zóna a zamorené územia v Černobyle sú ďaleko väčšie, takisto aj uvoľnené aktivity sú väčšie. Prečo sú jadrové havárie vnímané tak negatívne? Ak by sme sa zamysleli, čo najviac za tých 30 rokov vadí na tých jadrových haváriach, lebo mali sme už medzi tým aj Fukušimu, tak samozrejme tragédie, ľudské úmrtia sú významné a určite je to obrovská škoda každého života, ale keď si zoberiete, že občas padne lietadlo s 300 ľuďmi, keď si zoberiete, že v Rwande medzi 92. a 94. sa vraždili Hutovia, Tuciovia, mačetami, milión ľudí mŕtvych a svet to ledva zaregistroval. Minimálne médiá o tom veľmi intenzívne neinformovali. Keď si zoberiete rôzne iné energetické havárie, čo aj v Bhopale 1984, 2850 mŕtvych a vyše 200 000 postihnutých nejakými zdravotnými následkami, kde vybuchol nejaký metylkyanidát a proste chemická fabrika vybuchla. Zoberte si výbuchy plynov, zoberte si explózie uholného prachu, zoberte si bronchitídy, ktorí prispievajú všade vo svete k ochoreniam, báž, k úmrtiam. Tak možno, že počet tých úmrtí v Černobyle, bez toho, že by som to nejakým spôsobom znevažoval, nie sú to hlavné, čo vadí. Takisto ani požiare alebo záplavy, ktoré zničia územie, to ľudstvo viac menej akceptuje. Občas horí, občas príde nejaká vlna, ktorá niečo zaplaví. Ale to, čo sa nedá akceptovať a to, čo vnímame podvedome ako obrovské nebezpečie, že práve takéto územie, ktoré ukazujem, bude ťažko a dlhodobo použiteľné. Čiže strata toho územia. Možno to je jeden dôsledok v Černobylu, že vnímame jadrové havárie s tým, že nebudeme môcť využiť rozsiahle územie, pretože bude radioaktívne zamorené. Možno sa tam vráti život po nejakých 50 rokoch, možno sa zúžia tie zóny, ale minimálne prvé 10 ročia sú vysťahované tie územia, žiadna poľnohospodárska produkcia, prírodná rezervácia je tiež možno potrebná, ale pokiaľ je to v husto zabývanej zóne, ako napríklad vo Fukušime, tam to nemôžete akceptovať. Ďalej, strach z neznámeho a prípadných genetických následkov. My máme skúsenosti s rentgenológom, my máme skúsenosti už z generácie vo Fukušime a Nagasaki. Už sú nejaké 3-4 generácie od zvrhnutia prvých atomových bomb. Už uplynulo 30 rokov od Černobylu. Nie sú preukázané nejaké výrazné genetické dôsledky, ale po 3-4 generáciách sa nedajú ani vylúčiť. Možno, že treba 10 generácií, možno treba úplne iné spracovanie týchto hodnôt. Ale je tam potenciálna hrozba podvedomý strach genetických účinkov žiarenia. Obrovské a dlhodobé materiálové a finančné straty. Zlikvidovať dôsledky Černobylu, to sú stovky miliard. A hoci Ukrajina sa zdá veľký štát, vidíte v terajšom usporiadaní, nie peňazí na nič, takže v podstate sa to ponecháva, oddelujú sa riešenia. No a sociálne dopady, o tých som rozprával. To sú ťažko vyčísliteľné veci, vnímanie sa mení,
Ľudia strácajú zamestnanie, ľudia strácajú perspektívu, mení sa dôvera v techniku. Čo sa teda najvýznamnejšie zmenilo po Černobyle? Rýchlosť informácií. Ak by sme mali menovať za 30 rokov nejaký technický objav, každý povie Wi-Fi, internet, hej? A tie informácie všetko zrýchlia a šerujú sa informácie navzájom. Takže tá rýchlosť šírenia informácií vplýva aj na politiku. Černobyl sa uskutočnil v čase perestrojky a glasnosti. Ak by sa odohral o 5, o 10 rokov skôr za Brežneva, možno, že tie informácie by boli úplne iné. Ale Černobyl prišiel do tej éry konca 80. rokov, kedy už sa vnímanie ľudí menilo. Samozrejme, je tam možnosť nesúhlasiť, nespokojnosť, cesta, ako zmeniť vládu. Čiže výsledky volieb závisia od toho, ako sú ľudia informovaní. Keď dostávajú informácie, niekedy skreslené, niekedy pravdivé, tak to môže ovplyvniť až politiku a zmeniť vlády. Černobyl prišiel do obdobia zelenej vlny. Neakceptovateľnosť radiačných dopadov, čo je úplne v kontradikcii s tou zelenou organik vlnou, ktorá sa v Európe šírila v 90. rokoch a pretrváva dodnes. Takisto globalizácia, tá havária naozaj ovplyvňuje všetkých po celej zemeguli. Viď bod číslo 1 šírenie informácií. No a potom liberalizácia cien. Jadrová energetika prestala byť vecou národnej hrdosti, prestala byť vecou vlastne predĺženia vojenského komplexu a jadrového výskumu pre vojenské účely, posunuté na mierové účely, ale prešla cestu konkurenčného boja medzi jednotlivými zdrojmi. A Černobyl znamenal zvýšenie cien za kilowatt hodinu vyrobenú v jadrovej elektrárni, pretože sa dramaticky navýšili bezpečnostné systémy. Investície do hardvéru boli obrovské. Zabezpečovacie systémy vlastne zdvihli cenu tej elektrickej energie z jadrovej elektrárne a nastal de facto konkurenčný boj, ktorý zdroj je lepší, lacnejší, ten bude prevádzkovaný. Pretože zisk sa stáva tým hlavným v pohľade na energetiku. A my chceme, aby to bola bezpečnosť. Teraz poďme ale, čo sa zmenilo konkrétne, pretože nechcem hovoriť o spoločenských dopadoch veľmi výrazne, ale viac sa budem venovať jadrovej bezpečnosti, pretože to je topik, ktorému sa viacej rozumiem. Zaviedol sa pojem kultúra bezpečnosti. Čiže keby niekto mal povedať, že aké je poučenie z havárie v Černobyle, tak hlavne v prvom období sa akcentovala kultúra bezpečnosti. Zaviedol sa tento pojem, pretože pri analýze udalosti sa povedalo, hlavne v tých prvých rokoch, sa povedalo, zlyhal prevádzkový personál, lebo nekultúrne prevádzkoval, vypojil ochrany, spravil to viackrát, nediskutoval sa, nespravil sa program predtým dostatočne podrobne, neanalyzovali sa možné dopady. Takže zlyhala kultúra bezpečnosti, čiže to je lessons learned, to je to hlavné poučenie z černobylskej havárie, hlavne v prvom období. A začali sa úplne inak prepisovať bezpečnostné predpisy. Úplne iné požiadavky vyvstali na všetky jadrové elektrárne vo svete. Ľudský faktor sa analyzoval, pretože práve ľudský faktor je veľmi dôležitý. V súčasnosti sa hovorí, že takmer 70-80% možných zlyhaní vyplýva zo zlyhaní človeka. Symptómovo orientované predpisy, postupy, tréning. Proste my očakávame, že sa niečo môže stať. Spravíme dopredu analýzu, na to sa pripravíme. A keď dávajú ukazovateľe na blokovej dozorni určitú informáciu, že ten proces sa bude rozvíjať týmto smerom, tak už máme presne symptómovo orientované predpisy, ktoré zoberieme a reagujeme, pripravení na tú situáciu, pretože máme bezpečnostných inžinierov, ktorí to analýzujú a pripravujú sa na to. Ďalej, Civil Accident Management Guidelines, to sú guideliny alebo doporučenia postupov, ktoré sú pre prípady ťažkých havárií. Čiže my už anticipujeme, že síce s pravdepodobnosťou 10 na minus 6 raz za milión rokov by mohlo dojsť k tejto havárii a pripravujeme sa na to, ako to zvládneme. Už máme na to postupy, ako to zvládnuť dopredu a je to súčasťou vlastne bezpečnostnej dokumentácie toho jadrového zariadenia. Investície do hardware. To sú vlastne tie veľké investície, ktoré si vyvolala táto havária nielen pre reaktory typu RBMK, ale všeobecne vo svete sa budovala inherentná bezpečnosť. Bezpečnosť postavená na fyzike. Na to, že procesy zafungujú, lebo sú tam takéto fyzikálne princípy. Čiže inherentné prvky bezpečnosti sa dávali a to vyústilo v redundanciu, diverzifikáciu rôznych systémov,
znásobenie tej výberovej logiky, zvýšenie bezpečnosti zariadení, zavedenie pravdepodobnostného systému hodnotenia, až po konštrukčné opatrenia, ja som uviedol jeden, lapač kória. Tie nové typy elektrární majú už predpoklad, že naozaj sa toto stane. Chvíľku budem musieť rozprávať, lebo počítač si niekedy robí, čo chce. Naozaj sa stane to, že sa rozstaví aktívna zóna. A keď sa rozstaví aktívna zóna, tak je to neriešiteľná situácia. Nie, tie nové projekty povedia, áno, obetujeme aktívnu zónu, ale limitujeme možný dopad. Ďakujem. Limitujeme možný dopad na životné prostredie tým, že uzavrieme v tom kontejmente dopady danej havárie. Čiže my už anticipujeme, že s určitou pravdepodobnosťou raz za milión rokov sa niečo môže stať a máme opatrenie na to, že limitujeme, obmedzujeme možné dopady tej havárie. A na to sú rôzne technické riešenia. Ďalej, v krízových situáciách bezpečnostné systémy vypájajú človeka. To nebolo v Černobyle a pri analýze havárie si povieme, že kde mal ten bezpečnostný systém zafungovať a nemal sa nechať vyblokovať. Výmena skúseností. Napríklad založila sa medzinárodná skupina odborníkov, volá sa to INSAC, International Nuclear Safety Advisory Group, a ten INSAC je ako dokument napísaný agentúrou pre atomovú energiu, vznikol v septembri 1986 na základe toho, že to bol zborník z konferencie, ktorá bola v auguste 1986, kde teda sovietská delegácia referovala o príčinách a dôsledkoch černobylskej havárie. To bola prvá analýza černobylskej havárie. Ale vznikla táto skupina, ktorá potom pokračovala a stretávali sa skupiny odborníkov na jadrovú bezpečnosť. V 1988 napísali INSAC 3, kde zadefinovali jadrovú bezpečnosť, ciele jadrovej bezpečnosti, princípy jadrovej bezpečnosti, ochranu do hĺbky. INSAC 4 zase zadefinoval kultúru bezpečnosti a tieto materiály potom sa dostávali do národných legislatív a posunuli vnímanie jadrovej bezpečnosti na vyššiu úroveň. Takisto sa založilo VANO, World Association of Nuclear Operators, ktorí si vymieňajú skúsenosti, robia sa partnerské previerky, navzájom si teda títo operátori radia. Takisto sa zaviedla koncom 80. rokov, začiatkom 90. rokov stupnica INES, International Nuclear Event Scales. Čiže keď sa stane nejaká havária, na základe veľmi jednoduchých kritérií, dokonca takých, čo pochopia aj novinári, dokonca aj politici, vieme odškálovať, či je závažná alebo menej závažná. Čiže nejaké anomálie, nehody, to je nehoda, malá nehoda INES 1, až po ťažkú haváriu, to je INES 7 černobylského typu, vieme odškálovať, že ako závažná bola tá havária. Čiže všetky tieto veci vznikli až po Černobyle. Aj keď nejaké náznaky, že niečo také treba, už boli aj predtým, ale Černobyl toto všetko urýchlil a jadrová bezpečnosť dostala úplne inú dynamiku a úplne inú dôležitosť. Takže keď sa pozrieme na ten štvrtý blok havarovanej jadrovej elektrárne a skúsime si povedať niečo o príčinách, priebehu havárie, následkoch havárie a záveroch, ktoré z toho vyplývali, tak musíme si najskôr povedať niečo, ako vyzerá reaktor RBMK 1000. 1000 to je elektrický výkon. No nebol celkom 1000 MW, ten čistý výkon bol asi 950 MW, ale nech je to 1000 MW elektrických. Tepelný výkon bol 3200 MW tepelných. Vidíte, že moderátorom bol grafit, chladivom bola obyčajná voda, palivo bolo UO2 v palivových článkoch, keramické palivo. A možno najdôležitejšie predstaviť si tú aktívnu zónu ako válec. Predstavte si, že táto miestnosť je aktívna zóna. Ono by to aj celkom zodpovedalo, ak by sme boli vo válci, ktorý má priemer 12 metrov, to možno máme, a výšku 7 metrov, to možno tiež máme. A všetko je to z grafitu, z uhlíku. Veľmi dobrá horľavina, hej? Keď sa to zapáli, horí to strašne. No, takže to je aktívna zóna. Obohatenie paliva bolo pomerne nízke, 2%. V súčasnosti sa šplháme s obohatením až k 5%, ale tie 2% vyplývali z konštrukcie tohto typu reaktora. A malo to aj vedľajší účinok, že teda vyhorené palivo sa dalo prepracovať oddelením plutónia na vojenské účely. Vyhorenie bolo pomerne nízke, 20 000
megawatt dní na tonu. Teplota chladiva na vstupe bola 270 stupňov Celzia. To bola ešte voda, ale musíme povedať pri tlaku 7 megapaskalov. 70 atmosfér tlak, to znamená 270 stupňov Celzia ešte voda. A v hornej tretine aktívnej zóny sa menila na paru, ktorá mala 284 stupňov Celzia. Čiže z pohľadu rozdelenia reaktorov, reaktor typu RBMK, reaktor Balšoj mošnosti kanálny, bol ako keby varný reaktor, jednookruhový, kde sa voda v reaktore menila na paru a cez separátor sa dostávala na turbínu, kde expandovala. Počet článkov bol 1600, počet absorpčných tyčí bolo 211. Kde všade vo svete boli takéto reaktory? No najväčšie bloky, ktoré dlho bol viedli, rebríček podľa veľkosti boli v Ignaline v Litve. Tam boli dva bloky 1500 MW elektrických. Štyri v Bilibine boli na úrovni 10 MW, ale Bilibino to je smerom na Kamčatku a tam to slúžilo hlavne na ťažbu diamantov ako zdroj energie, ale jednotkový výkon bol na úrovni 10 MW len. Čiže to boli veľmi malé bloky. Kursk, tam bol tá RBMK 1000, Leningrad tiež, Smolensk boli postavené 3 bloky, štvrtý sa už potom nestavelo. A v Černobyle boli postavené 4 bloky a spustené boli v roku 78, 79, 82 a ten štvrtý havarovaný blok v roku 84. Čiže pomerne mladá, nová elektráreň. Ak si zoberieme významné míľniky, že ako to končilo, tak komerčná prevádzka bola v 78, ale odstavenie bolo v 96. prvom bloku. Čiže 10 rokov po havárii. Druhý blok bol odstavený v 91., ale tam bol požiar. Čiže tam bola ďalšia technologická porucha. Potom to už neupravovali, odstavovali. Najdlhšie v prevádzke bol tretí blok, ktorý prevádzkovali až do roku 2000, ktorý mal spoločnú stenu so štvrtým blokom. Čiže oddelili to a prevádzkovali až do roku 2000. No a ten štvrtý blok po havárii v apríli 86 bol odstavený. 9. apríla 2015, čiže túto jeseň, celá černobylská lokalita, celá černobylská jadrová elektrárne prešla do etapy vyraďovania. Dovtedy sa ukončovala prevádzka a pripravovalo sa na vyraďovanie. Čiže lokalita v Černobyle je vo fáze, prvej fáze vyraďovania od apríla 2015. Konštrukcia. Ako taký blok vyzerá? Takže zoberme si aktívnu zónu. To je ten valec, 12 metrov priemeru, 7 metrov výšky. Dva palivové články nad sebou sú v jednom kanáli, kadiaľ tečie voda. Voda, tu vidíte potrubie, sa vháňa zo spodu do tých palivových kanálov, prechádza okolo palivových článkov, oteplieva sa, mení sa na paru. Para vychádza cez separátor, kde sa oddelí vodné kvapky od pary. A zo separátorov ide na turbínu. Naspäť po skondenzovaní cez hlavné cirkulačné čerpadlá je opäť vháňaná do aktívnej zóny. Vidíte tu na separátory 20 metrov dlhé válce. No a vidíte na jednej strane 4 HC, na druhej strane 4 HC. Hlavné cirkulačné čerpadlá, zavážací stroj. Tento obrázok je o mnoho názornejší. Zoberte si, že tu je ten palivový článok vložený do kanála, obklopený grafitom. Voda prechádza okolo palivových článkov, odoberá teplo, mení sa na paru, prichádza do separátora. Odseparovaná para ide potom na turbínu, expanduje mechanickou prácou, roztáča koleso turbíny, ktorý je na spoločnom hriadeli s riadelom rotora generátora a produkuje striedavý elektrický prúd. Keď odovzdá para prácu, ide cez kondenzátor a kondenzačné čerpadlo a naspäť sa vháňa cez cirkulačné čerpadlo znova do reaktora, čo je to jednookruhová jadrová elektráreň. Veľmi dôležité sú tieto kontrolné tyče, ktoré sa zasúvajú. Tieto kanály sú plné vody a tu sú absorpčné kazety, čiže materiál, ktorý pohlcuje neutróny a znižuje tak reaktivitu sústavy. A tieto kanály sa ukázali ako zle konštrukčne navrhnuté, pretože tiež prispeli k rozvoju havárie, povieme si neskôr. Tu vidíte vlastne konštrukciu tých regulačných prvkov, ktoré sa zasúvajú. Čiže počas prevádzky, keď mám nastavený výkon, sú na určitej polohe, keď chcem odstaviť reaktor, tak zasúvam tieto regulačné prvky do kanálov,
vytláčam vodu a dávam tam absorbátor. Lenže konštrukčne tu na vidíte grafitové vytesnitele, ktoré boli súčasťou havárie tým, že na začiatku ako keby vniesli kladnú reaktivitu, pretože na tak nízkom výkone, ako to prevádzkovali, v prvom momente znamenali nárast reaktivity, čo bola konštrukčná chyba. Konštruktori to chceli zaviesť tam z toho dôvodu, že to malo veľmi pozitívny efekt z hľadiska bilancie neutrónov, keď bol reaktor na nominálnom výkone. Ale z hľadiska havarijných stavov to nebolo dobre navrhnuté, čiže toto bola jedna z chýb konštrukcie bloku. Tu je pohľad na usporiadanie palivových kanálov v reaktore. Títo páni sa pohybujú nad aktívnou zónou. Čiže pod každým z týmto elementom je jeden kanál, kde je buď palivová kazeta alebo regulačný prvok. Menilo sa palivo počas prevádzky, takže sa izoloval jednotlivý kanál, nastekoval sa tam zavážací stroj, vymenilo sa palivo a reaktor pokračoval ďalej bez zmeny. Tu vidíte tie separátory. Tu vidíte 4 HC-čka na každej strane, tu je aktívna zóna, tu je zavážací stroj. Zavážací stroj, pomerne veľké teleso, ktoré sa nastykuje na dané miesto, vyrovná tlaky a vymení palivové kazety. Velín bol pomerne komplikovaný a zložitý. Jedna z chýb toho reaktora bola to, že sa nie celkom rovnomerne dal regulovať výkon, že tam mohla byť nejaká oscilácia výkonu, napriek tomu, že Velín s tým počítal, napriek tomu, že konštruktéri mali množstvo opatrení, ako to minimalizovať, ale podobný Velín, možno nie taký rozsiahly, máme aj na iných reaktoroch. Dobre, čiže výhody som hovoril, že pozostávali v tom, že Rusi mali dobré skúsenosti s uvedeným typom reaktorov. Málo kto vie, ale už ten prvý reaktor, ktorý bol spustený v 54. v Obminsku, 5 megawattový, prvý ruský alebo prvý komerčný energetický reaktor bol podobnej konštrukcie, čiže skúsenosti boli fajn, bola to ruská konštrukcia, čiže domáca. Mali priaznivú neutrónovú bilanciu a to bol jeden z tých možných vojenských dôvodov na výrobu plutónia. Ďalej konštrukcia si nevyžadovala tlakovú nádobu. Napriek tomu veľkému výkonu 3200 MW tepelných nebolo potrebné robiť nejakú veľkú odolnú tlakovú nádobu. Spravili tam 1600 kanálov. V podstate rúru vieme vyrobiť rýchlejšie ako tlakovú nádobu. No ale tým, že navyšovali vlastne výkon reaktora tým, že len zväčšovali počet týchto kanálov, to bol extenzívny prístup, ktorý tiež konštrukčne nebol ideálny. Ale nebol to dôvod havárie. Kontinuálna výmena paliva bola jedným z výhod, pretože ten reaktor mohol ísť niekoľko rokov a pokiaľ si nevyžadoval nejakú odstávku alebo nebola plánovaná odstávka, tak mohli ste kontinuálne meniť jednotlivé palivové články. Nevýhody. Nestabilný pri nízkom výkone pod 700 MW tepelných, kedy bol kladný spätnovezebný koeficient reaktivity. To bola konštrukčná chyba a hoci v predpisoch bola zakázaná prevádzka na tomto výkone, nebolo to blbovzdorné. Nebolo to možné proste vyhnúť sa tomu. Ďalej, kladný dutenový koeficient reaktivity menej ako 80 zavezených arpčovských tyčiach. Samozrejme, toto je trošku zložitejšie, pretože na určité manipulácie, na určité prechodové režimy bolo za určitých podmienok možné mať aj menej tyčí v reaktore. Dokonca mohlo sa ísť až na 15 tyčí zasunutých, ale v prípade havárie, keď prepočítali ekvivalent, bolo to 6 až 8 regulačných tyčí a vtedy ten dutinový koeficient reaktivity, kladný dutinový, bol už veľmi významný. Aktívna zóna bola veľmi veľká, čiže zložitá regulácia a mierne úniky radioaktívnych látok z pracovného okruhu turbíny. Je to na všetkých tých várnych reaktorov, pretože tam ide v podstate para z reaktora priamo na turbínu. Tento jeden okruh sa nedá tak dobre utesniť, ako keď máme dvojokruhovú elektráreň, ale keď je elektráreň prevádzkovaná v štandardnom režime, nie sú tieto úniky významné, aj keď sú mierne vyššie ako pri tlakovodných reaktoroch. Čo sa stalo to 26.4.? Mali naplánovanú bezpečnostnú skúšku na štvrtom bloku. A v čom spočívala tá skúška? Bola to demonstrácia schopnosti zvládnuť výpadok napájania vybranej časti vlastnej spotreby, čiže vlastnej spotreby, ktorá zabezpečovala napájanie hlavných cirkulačných čerpadiel, kým nabehnú diesel generátory. Ale diesel generátor potrebuje určitý nábeh. Hovorí sa o 40 sekundách,
kedy by ten diesel mal nabehnúť. A týchto 40 sekúnd treba nejakým spôsobom preklenúť. A preklenúť to mal vlastne dobeh rotora turbíny a nainštalovali na generátor, regulátor otáčok, tak, aby bolo zabezpečené napájanie tých HC-čiek, hlavných cirkulačných čerpadiel, bez problémového stavu, bez ďalšieho výpadku. Plán experimentu bol napísaný dopredu, alebo bol napísaný dosť rámcovo, ale bol vcelku jasný. Čiže zabezpečiť po uzavretí rýchlo záverného ventila dobeh turbíny až dovtedy, kým preberie túto záťaž nabehnutý dieselgenerátor. Zníženie úrovne malo byť na tú úroveň, ktorá bola ešte povolená, 700 až 1000 MW tepelných. Odpojenie systému havarijného chladenia bol naplánované. Prepojenie systému napájania hlavných cirkulačných čerpadiel, tak aby 4 boli napájané z vonkajšej stieny a 4 boli napájané z dobiehajúceho turbogenerátora. Po odstavení 8. turbíny, teda turbogenerátora číslo 8, sa mali merať elektrické parametre podľa programu testu. Všetko to bol elektrikársky experiment. Takže bol celý test chápaný ako záležitosť elektrikárov a režim bloku v priebehu skúšky nebol dobre pripravený, najmä z hľadiska jadrovej bezpečnosti a bol podcenený. Príprava skúšky. Treba povedať, že počas prípravy sa stalo niekoľko závažných chýb. Prvá a veľmi veľká chyba bola, že dispečer rozhodol prevádzkovať po znížení výkonu reaktora na 50% ešte ďalších 12 hodín. Čiže prevádzkovalo sa na 50% výkonu, odstavila sa jedna turbína, ale hlavne naprodukoval sa xenón, čo je otravný prvok na absorpciu reaktivity a tým sa zmenila stabilita prevádzky. Dalo sa to zvládnuť. Ale nebol to dobrý stav. Nebolo to konzultované, nebolo to v pláne experimentu. Naviac, keď predĺžite vlastne ten čas, tak smena, ktorá bola pripravená, možno aj zaškolená na prevádzku počas toho experimentu, išla preč a prišla druhá smena, ktorá na to nebola pripravená, ani s tým nerátala, že niečo také sa bude robiť. A o 12. menili smenu a prišla tretia smena. Robiť takýto experiment v noci, pretože nám práve vyšiel čas, tiež nie je veľmi rozumné, lebo ľudia sú skôr unavenejší, ospalejší. Takže plánovať takéto experimenty na noc už odtedy sa nikdy nerobilo. No ale v tom čase im to tak vychádzalo. Naviac niekto povedal, že bolo záväzkové hnutie k 1. máju splniť ešte tento chýbajúci test. To už teraz nikto nebude vedieť presne analyzovať. Takže o pol jednej výkon im padol dole na 30 MW tepelných. Možno aj z toho dôvodu, že regulácia prešla z automatiky do ručného režimu a nebol dobre nastavený ten prechodový proces. S týmto pádom operátori veľmi nepočítali, nebol naplánovaný, mali byť do tých 700 MW, 700 až 1000 MW, ale padol im výkon na 30 MW. Vtedy mali reaktor odstaviť. Lebo nie je dovolené prevádzkovať reaktor pod 700 MW tepelnými. Mali to odstaviť, nespravili. Pokračovali ďalej. Príkaz operátorovi na okamžité zvýšenie výkonu tým, že vyťahli ďalšie regulačné kazety, ďalšie absorbátory, čo už dávno nemali 80, ani 26 až 30, čo bolo odporúčené pre tento režim prechodový, ale docielili výkon 200 MW tepelných, čo hlavný vedúci smeny Ďatlov povedal, teraz to spravíme, to zvládneme. Zapnutie pomocných čerpadiel, zníženie hlady vody v separátore. Znova, až tak veľmi by sa nestalo, ale následne tam bolo veľa pary. Pokračujeme ďalej, operátor vypína systém automatické odstavenie z dôvodu možnosti pokračovania prevádzky v prípade neúspešnej skúšky. Tak toto sa už stať nemalo. To bola jedna z chýb prevádzkového personálu. Vyťahnutie niekoľkých ďalších manuálnych absorpčných HRK tyčí, to sú havarijné regulačno-kompenzačné tyče HRK, kvôli zvýšeniu teploty a tlaku v separátore, nedodržaný predpis minimálneho počtu zasunutých HRK. Nedodržali, mali odstaviť. Ďalšia chyba. Nie možno rozhodujúca, ale závažná. Ďalej, operátor znižuje prietok kladiva z dôvodu stabilizácie úrovne vody v separátore. Potreboval dostať do stabilného stavu. Vzniká nadmerný vývin pary v aktívnej zóne.
No a to znamenalo, že aj v tých kanáloch, kde bola voda, čiže tam, kde sa zasúvajú regulačné kazety, a kde bola voda, ktorá v tomto prípade bola skôr absorbátor ako moderátor. Moderátor bol grafit. Sa zmenila na paru, čiže znova absorbácia neutrónov bola horšia a horšia, pretože už aj v týchto kanáloch začínala sa tvoriť para. Ďalej máme prevádzkové indikátory. 1.22.45 dávajú prevádzkovému personálu informáciu, na ktorú sa spoľahli, že reaktor je stabilný. A to sa tiež nemalo stať, ale za to operátori nemohli. Oni dostali takú informáciu, že reaktor je stabilný. A to bol dôvod v pokračovaní tej skúšky. Takže nasleduje čas 1.20.04, kedy ventily napájacej turbíny sa uzatvárajú. Tie rýchlo záverné ventily uzatvorili sa a začal dobeh s otrvačnosťou turbíny. Čiže teraz začal ten experiment. Následne automatické HRK sa začnú trošku vyťahovať a to je dôsledok vlastne tej konštrukcie tyčí. Následne tam vidíte ďalších 11 sekúnd. Výkon z dôvodu kladného dutinového efektu sa zvyšuje a zvyšuje množstvo vznikajúcej pary a začína nekontrolovateľne rásť. Možno, že keby teraz stlačili to tlačítko AZ5, ešte by sa niečo podarilo. I keď niektoré termohydraulické analýzy hovoria, že ani keby ho stlačili 23.10, už by to možno nepomohlo. 20.40 operátor stláča núdzové tlačítko AZ5, to je obdoba rýchleho havarijného odstavenia. Tam servopohony zasúvajú regulačné kazety dovnútra. Po pár sekundách sa operátorovi zdali, ide to nejak pomaly, odpojím ich, nech padnú vlastnou váhou, ale im to nepomohlo. Už ten tlak pary bol tak veľký, že ich zastavil. No a tlak pary stále narastal, takže palivové články, ktoré tam boli, sa začali rozpadať. Para vybuchla, čiže nastali dve explózie. Vidíte, toto už šlo v sekundových intervaloch. Dve explózie. Prvá od tlaku pary, druhá najpravdepodobnejšia ako dôsledok nahromadeného vodíka, CO2 a vzduchu, podobne ako v iných prípadoch, keď dojde ku koncentrácii nad 4% vodíka, so vzduchom tak dochádza k výbuchu, ktorý rozmetal aktívnu zónu. Čiže tu nám máme ten výkonový priebeh. To bola tá prevádzka, ktorá nebola naplánovaná na 50% výkonu. Prvá chyba. Druhá chyba bolo nezvládnutie prechodu na tú testovaciu úroveň. Tretia chyba, začali to robiť na 200 MW tepelných, odpojili ochranu no a potom došlo k dvom výbuchom, ktoré spôsobili deštrukciu 4. bloku na Černobylskej jadrovej elektrárni. Ten prvý INSAK hodil všetku vinu na operátorov. Je to aj z toho dôvodu, že ten hlavný referát mali konštruktéri, ktorí teda sa necítili vinní za konštrukciu tohto štvrtého bloku. A tí operátori naozaj spravili nejaké chyby. To, že nemôžete robiť bezpečnostné predpisy, že červenou farbou napíšete, čo majú zakázané, ale neodblokujete to fyzicky, tak to je tiež podľa mňa konštrukčná chyba, že nebolo dostatočne inherentne bezpečný. V 91. roku sa prehodnotil tento INSAK 1 a napísal sa iný dokument, INSAK 7, kde sa zvýraznili tieto konštrukčné chyby bloku. To boli tie vytesnitele z grafitu na regulačných tyčiach. V podstate tá skutočnosť, že vy máte záchranu ručnú brzdu, ako vo vlaku, ktorá spôsobí rozvoj štiepnej reakcie, to je základná konštrukčná chyba. Vy nemôžete mať základný bezpečnostný prvok rýchleho odstavenia reaktora s tým, že za určitých podmienok vám naštartuje štiepnú reakciu a spôsobí explóziu. To je hlavná konštrukčná chyba. Samozrejme, tých chyb v dizajne bolo viacej. Ten dutinový efekt nemal byť už od konštruktérov takto navrhovaný. Takže presné identifikovať príčinu, ktorá onštartovala exkurs výkonu na základe vykonaných analýz nebolo možné. Povieme, že priblížili sme sa k najväčšej pravdepodobnosti. Napriek tomu stlačenie tlačidla pre odstavenie reaktora bola považené za najviac pravdepodobnú príčinu iniciácie rozvoja havárie. I keď mnohé havárie, rozbory havárie hovoria, že aj keby v tom čase zapracovalo automatické odstavenie, už bolo neskoro a že by sa stalo to isté. Tí operátori samozrejme zaplatili mnohí životom. Operátori reaktora
Akimov, Toptunov dostali ožiarenie asi 4 sievert a zomreli na 15. a 17. deň. Vedúci smeny, v tom čase vedúci experimentu, aj vedúci reaktora, bol Ďatlov, ten dostal 6 rokov basy, medzi tým mal leukémiu, dostal 5 až 6 sievertov, ale pretože ako keby, možno preto, že bol starší, možno, že tá radiosenzitivita jeho organizmu bola nižšia. Možno, že aj v minulosti, keď slúžil na ponorkách, už dostal nejaké ožiarenie a možno, že bol rezistentnejší na to, prežil, hoci dostal leukémiu. Po 4,5 roku ho prepustili z väzenia, liečil sa, chodil do Mníchova na transplantáciu kostnej drene a potom zomrel na infarkt. Ale nemôžno dávať všetko za vinu len jemu. Samozrejme, bol za to zodpovedný a je na ňom veľká časť zodpovednosti, ale určite to nebol hlupák. Bol to absolvovaný MIFI s červeným diplomom. Uznávali ho všetci experti na RBMK ako človeka, ktorý o RBMK vie strašne veľa. Ale tu napravdepodobne zlyhal. Všimnite si aj to, že riaditeľ elektrárne, ktorý v tom čase vôbec nebol na elektrárne, dostal 10 rokov basy. Všimnite si, že hlavný inžinier dostal 10 rokov basy. Všimnite si, že náčelník reaktorového cechu išiel do basy tiež. Všimnite si, že inšpektor dozorného orgánu išiel do basy tiež. Aj to bola ich chyba. Pretože za štruktúru nedeliteľnou zodpovednosťou zodpovedá prevádzkovateľ. A to, že dopustil, že tam išiel personál, ktorý nedodržal všetky bezpečnostné predpisy, to je aj jeho vina. Že nebol dobre vybratý, nebol dobre preskúšaný psychotestami, nebol dobre zaškolený. To je všetko vina vedenia elektrárenskej spoločnosti. A vidíte, že bol potrestaný aj dozorný orgán. Prijaté opatrenia po havárii. Vystaval sa železobetónový sarkofág, dokončený v decembri 86. Ďalej, evakuoval sa obyvateľstvo. Tých 36 hodín po havárii sa zdá strašne veľa. Ale zase ja si nemyslím, že to bolo až tak neodpustiteľne veľa, pretože stalo sa to z piatka na sobotu, teda v sobotu nad ránom. Komisia letela do Kyjeva už do poludnia. Rozhodnutie o evakuácii bolo vydané do 12 hodín od havárie a posledný z tých 116 tisícov bol vysťahovaný 36 hodín po havárii. Viete si predstaviť zvládnuť autobusy, hygienickú slučku, sprchy, nové šaty pre 116 tisíc ľudí za 36 hodín. No, to je to naozaj silná, silná výzva pre každého. V porovnaní s Fukušimou nie sú známe smrteľné prípady pri evakuácii obyvateľstva, bo Fukušime, keď opadla vlna tsunami, a hoci radiácia tam nebola veľmi veľká, zahynulo pri evakuácii 44 tisíc ľudí, 50 ľudí. Treba však povedať, že dlhovekosť v Japonsku je inak, že tam mali nejaké domy dôchodcov a premiestnenie ťažko ležiaceho pacienta vo veku 100 rokov často zaváňa teda smrťou, aj keby sa to robilo ako opatrenie. Ale v prípade Černobylu to okolie bolo relatívne mladé. Mesto Pripiat s 50 tisíc obyvateľmi bolo mladé, založené v 70. rokoch. Približne do mesiaca vysťahovali teda tých 116 tisíc ľudí. A okrem toho, po havárii, zás vysťahovali z iných oblastí najviac zamorených, hlavne v Bielorusku a v Rusku, ďalších 220 tisíc, ale to išlo postupne. Celková evakuovaná plocha sa zvýšila z 2800 km štvorcových na 4300 km štvorcových. To je desatina Slovenska. Opatrenia, ktoré boli prijaté, viaceré technické opatrenia, zvýšenie operatívnej zásoby reaktora, čiže minimálne 40 manuálnych tyčí HRK muselo byť nainštalovaných. Ďalej, inštalácia dodatočných 80 absorpčných tyčí na zamedzenie prevádzky na nízkom výkone a zároveň zamedzeniu toho dutinového kladného koeficientu reaktivity. Zvýšenie obohatenia paliva z 2,0 na 2,4, čo znova posúva tú hraničnú hodnotu 700 MW tepelných smerom k nule. Ďalej, pád tyčí sa zrýchlil z 18 na 12 sekúnd. Neboli tam tie pomalé servopohony, ktoré zasúvali tyče. Zmena dizajnu regulačných kaziet, odstranili sa tie grafitové vytesnitele. Inštalácia systému rýchleho odstavenia, ktorý bol efektívnejší. Opatrenia na zameranie neoprávneného zásahu do kontrolných systémov. Nedali sa určité ochrany vypnúť manuálne. Takže bola to asi najväčšia jadrová nehoda v histórii
to prvenstvo je asi veľmi nechcené, neslávne, ale treba povedať otvorene, že hlavne z hľadiska uvoľnenia radioaktívnych látok, hlavne z hľadiska zamorenia terénu, to malo najväčší dopad. Bol to dôsledok zlyhania techniky ako ľudského faktora a je ťažké posudzovať a povedať 90% viny je na konštruktéroch, na dizajne elektrárne a 10% na prevádzkovom personále. Z určitého pohľadu môže byť tá vina prevádzkového personálu možno aj vyššia. Je to vzájomná kombinácia obidvoch príčin. Dodatočné obete na životoch prevažne z dôvodu nezvládnutia pohavarijných evakuačných opatrení. Tam to nie je presne zmapované, ale určite nejaké boli. Na oblasť kontaminovaná bude ešte desiatky rokov a bude vybratá z možného užívania, či už na technické alebo poľnohospodárske účely. Množstvo opatrení na zvýšenie spoľahlivosti vo svete. Samozrejme, tá úroveň kultúry bezpečnosti jadrových zariadení, ktorá sa snažila poučiť z tejto havárie, sa zvýšila. No Slovenská nukleárna spoločnosť usporiadala v roku 2011 vedeckú expedíciu do Černobylu a boli tam rôzni docenti, vidíte Jankáščíka, profesor Mátel, alebo študenti, vtedy diplomanti na našom ústave, ktorí išli na týždeň do Černobylu a merali radiačnú situáciu v Černobyle, aby sme povedali, aký je súčasný stav. Takže vidíte mesto Pripiať, vidíte blok, štvrtý blok jadrovej elektrárne a 18 km južne bol o mestečko Černobyl, ktoré malo okolo 12 tisíc obyvateľov. Pripiať má 50 tisíc, mala v tom čase 50 tisíc obyvateľov a tá bola len 3 km vzdialená. Veľké šťastie pre obyvateľov Pripiate bolo, že keď fúkol ten prvý oblak, tak išiel sem na územie tohto ryšavého lesa. Dneska sa to volá ryšavý, ryži les. Že nešlo to priamo na Pripiať. Tu vidíte údaje, dávkové príkony na ceste vlakom zo Slavutišťa do Černobylskej jadrovej elektrárne. Tu sa poďakujem docentovi Hincovi, ktorý mi tieto údaje poskytol a sám ich meral. Treba tieto údaje porovnať s tým, že tých 100 nanogrejov za hodinu by ste vedeli možno namerať aj v Európe na cestách do 100. Takže vidno, že tá cesta bola naozaj čistená, táto je železničná trať, ale niekde boli tie údaje samozrejme vyššie. No a keď idete smerom k bloku, tak sa to zvyšuje tiež. Tu na títo účastníci expedície monitorovali radiačnú situáciu v meste Pripiať a vidíte tu veľké rozdiely od takmer 4 tisíc po, čo ja viem, 272. Závisí to podľa toho, ako to bolo dobre dekontaminované alebo zmité. Ak by sme boli na Slovensku, tak toto číslo 272 je taký dvojnásobok, možno priemeru, trojnásobok priemeru. Samozrejme, 4 tisíc je extrémne vysoké. Ale to je mesto Pripiať, ktoré je vysťahované. Tá aktivita stále klesá. Tu vidíte železničnú stanicu pri vstupe do Černobyle. Je tam kontrolované pásmo. Ľudia vystúpia z vlaku, prejdú cez detektory a môžu sa prezliecť. V tom čase, v roku 2017, v septembri, kedy tam boli naši členovia nukleárnej spoločnosti, bol príkon dávkového ekvivalentu zmeraný na úrovni reaktora 22,5, ale to je už mikrosievert za hodinu. Inde to kleslo na 3-4. V súčasnosti, keďže je tam online monitoring systém, je to asi o polovičku, možno niekde o 50% nižšie, alebo 30% nižšie. A to je údaj za predvčerajška. Takisto môžete si kliknúť na ďalšiu web stránku, kde máte monitorovací systém a vidíte tu na dávku, efektívnu dávku, okolo 300 nanosievertov za hodinu. V Pripiati aj v Černobyli. Samozrejme, v Pripiati je vyššia, nakoľko je to bližšie havariánovom bloku. Čiže online sa dá okamžite zistiť, na ktorom mieste je aká radiačná situácia. Odhady aktivity, ktoré v čase havárie boli uvoľnené do životného prostredia, sú to analýzy, sú to odhady, nie sú to presné čísla. Vychádzalo to z určitého modelu s odvodnenými predpokladmi. Vidíte, že tá aktivita na úrovni 10 na 18 becquerela je naozaj vysoká. Od 10 na 15 becquerela máte iné 7. To je najväčšia ťažká havária. To bolo 10 na 18.
Najviac zasiahnuté územie v Československu bolo Ostravsko, pretože pravdepodobne vtedy najviac tam pršalo. A tie rozdiely sú niekedy niekoľkonásobné. Ale vidíte, že po čase sa to znova stabilizovalo. Čiže po nejakom mesiaci už sa to znova dostalo na úroveň predchádzajúceho pozadia. Tu sú najviac zasiahnuté oblasti. Je to viazené na cézium 137 v kilobekereloch na meter štvorcový. Asi je najdôležitejšie spraviť si nejaké porovnanie, pretože tie čísla pre laika sú dosť ťažko pochopiteľné. Čiže keď si zoberieme, že na našom území máme prírodné pozadie na úrovni 2,4 milisievertu za rok, či chceme alebo nechceme, či sme členmi strany zelených, alebo či sme technická lobby, všetci toto dostávame prevažne z radónu, alebo z prvkov vzácnych zemín, ktoré vychádzajú zo zeme, alebo teda radón, ktorý ide zo stavebných materiálov. Čiže to je 2,4 milisievertu. Diagnostické vyšetrenie, keď ideme na nejaké CT-čko, na rentgen, tak je menej, ale stále je to významné. Je to 0,4 milisievertu, ale to je jednorázovo. Atmosférické skúšky zbraní v súčasnosti už je naozaj malý význam, ale v 60. rokoch to bolo mnoho väčšie. Za prvé tie prvky sa rozriedili, za druhé tie radioaktívne prvky sa rozpadajú, takže ten vplyv je menší. Černobylská havária už má malý dopad, podobne Fukušimská havária. Ale ten svet je všade iný. Veľmi závisí, ako ste radiačne zaťažení od toho, v akej nadmorskej výške žijete, lebo na vás vplýva kozmické žiarenie. A keď ste napríklad hvezdárom niekde na Lomnickom štíte, obdržíte väčšiu dávku, ako keď pracujete v Bratislave ako ITčkár. Je samozrejme rozdiel, v akej lokalite teda sa nachádzate, či na Slovensku, kde je to pozadie na úrovne 2,4 milisievertov, alebo či ste niekde v Indii, provincia Kerala hovorí o 17 milisievertov za rok. Ale sú určité lokality, kde od prírodného pozadia dostávame až do 260 nanosievertov za rok, čo je tak strašne veľa. Je to extrém. Ale je taká provincia, ľudia normálne žijú, a berú to ako, že je to príroda. Sú na to zvyknutí a nie sú ani priame nejaké súvislosti ochorenia, alebo teda nikto to nesleduje. No ale keď mali ísť záchranári do Fukušimy na určitý čas vykonať určité opatrenia, tak limit bol 250 milisievertov, ale na tú akciu. Toto je za rok. Ak si pozrieme porovnaniu vplyvov černobylskej havárie, treba s inými vplyvmi, ako boli skúšky jadrových zbraní. Tak keď si pozriete, toto je priemerný Belgičan, hej, Belgicko vzdialené od všetkých skúšok jadrových zbraní, tak toto dostali od cézia vo vzduchu a toto bolo v tele obyvateľa Belgicka. A toto je príspevok od Černobylu a tu vidíte to cézium vo vzduchu, túto ihličku. To bol ten oblak, ktorý vtedy prešiel. Ak si porovnáte vplyv Černobylu ako havárie s kontamináciou z dôvodu radónu, ktorý je v stavebných materiáloch, zo stien stavebných materiálov sa uvoľňuje radón, je plyn, alfažerič, dýchame ho počas rozpadu 3,82 dňa. To nás najviac, zo 70% nás toto najviac radiačne zaťažuje, tak ten Černobyl v tom čase nedosiahol ani vplyv radónu na človeka, na našom území. Takže báť sa následkov Černobylu na našom území asi nebolo adekvátne ani v tom roku 86. No možno by som nechcel byť cyklistom na pretekovú mieru v 86., ktoré štartovali v Kyjeve 6. mája, to znamená na nejaký 10. deň od havárie v Černobyle, tak v Kyjeve štartovali preteky mieru. Asi by som tam tiež nechcel ísť, ale myslím si, že dopady na Slovensko neboli až také významné. Bohužiaľ, zdravotné následky ľudí, ktorí likvidovali haváriu, hlavne požiarníkov, boli mnohokrát fatálne. Hovoril som o akútnej chorobe z ožiarenia, takže 106 pacientov prežilo, 28 zomrelo v tých prvých mesiacoch. Rakovina štítnej žľazy, to, že je dobre liečiteľná, málo koho zaujíma, keď ju má. Častokrát to musí riešiť operácia štítnej žľazy, tých operácií bolo veľa, ale 9 detí na tú rakovinu štítnej žľazy bohužiaľ zomrelo. Hlavne v Bielorusku. Ak porovnávame uvoľnenú radioaktivitu z Černobylu, vidíme 10 na 15 bekerelov a porovnávame to napríklad s haváriou v Windscale, bolo to dramaticky viac.
z haváriu vo Fukushime. Tam už je to skoro porovnateľné, ale predsa len Černobyl bol niekoľkonásobne väčší z hľadiska uvoľnenej radioaktivity z jednotlivých izotopov. Najvýznamnejšie je práve to cézium-137, ktoré nahrádza v tele sodík, potiažne aj draslík, a stroncium-90, ktoré v kostiach nahrádza vápnik. A sú to približne 30 rokov dlhé polčasy rozpadu, čiže nedá sa to zanedbať, že sa to za chvíľočku rozpadne. Čiže to sú najhoršie izotopy z hľadiska dopadu na človeka. Tak vidíte, v porovnaní s jadrovými skúškami je to 100-krát menej. Nikto neprotestoval proti jadrovým skúškam. Ani sa vtedy snáď nedalo a vtedy ani možno nebola žiadna taká vedomosť. Ale dopady Černobylu sú naozaj akcentované v médiách dodnes. Takže z mojej strany je to všetko a som pripravený dokonca aj na diskusiu, ale povedal som si, že skúsim to stihnúť do hodiny, tak je 59 minút od môjho začiatku. Nech sa páči, mám ďalšie slajdy. Ja tu vidím aj množstvo odborníkov, to sú tie múdre, z pravidla šedivé hlavy, ktoré vidíte okolo seba. Takže určite veľa ľudí vie doplniť alebo rozvinúť určitú tému. A tá téma je hlavne, čo sa od Černobylu za tých 30 rokov zmenilo. Preto taký veľký akcent bol na tie opatrenia, na tie nové bezpečnostné systémy, novú filozofiu, nový prístup k bezpečnosti, ktorý sa hlavne v tých 90. rokoch rozvíjal. Stále to pokračuje. Prišla Fukushima, stále to pokračuje. Takže, kto sa chce spýtať, nech sa páči. Lebo keď sa nespýtate, ja budem pokračovať ďalej. Dobre, takže kým nájdete odvahu, mám tu zo pár slajdov na zamyslenie. Na X-ovej osi máme nejaké letopočty, na Y-ovej osi máme počet reaktor rokov v prevádzke. Takže Three Mile Island bol v roku 79 a v roku 86 bol Černobyl. Od Černobylu do Fukushimy uplynulo viac ako 11 000 reaktor rokov prevádzke. Bolo v prevádzke cez 400 blokov, keď sa to vynásobí tými 25 rokmi, 437 blokov, tak je to asi 11 000. To znamená, ak by sme to dali do menovateľa, tak pravdepodobnosť havárie je naozaj na úrovni 10 na minus 5. Takže to, že Fukushima nastala, ako keby bol logický dôsledok štatistiky, ktorá platí. Ale tu treba povedať veľký rozdiel medzi Černobylom, čo bola konštrukčná chyba v kombinácii s chybami prevádzkového personálu, a haváriou vo Fukushime, ktorá bola spôsobená prírodnou katastrofou, zemetrasením a následným tsunami. Čiže externý faktor. Čiže Černobyl bola možná posledná jadrová katastrofa, havária, na ktorej sa podielal prevádzkový personál alebo zlyhanie techniky. V Černobyle to bola naozaj chyba dizajnu v kombinácii s prevádzkovou obsluhou. Ale Fukushima, to bola proste prírodná katastrofa, ktorá mala fatálne dôsledky. Možno dnes my sme už ten projekt Fukushimskej elektrárni ďaleko lepšie zabezpečili tou prípravou na ťažké havárie, tým Several Accident Management Guidelines, že by na to reagovali. Čiže to je ďalšie poučenie, ale Černobyl bola posledná takáto veľká havária. Odvtedy tie bezpečnostné systémy alebo tréning prevádzkového personálu dosiahol takú úroveň, že nedá sa tá havária 100% vylúčiť. Hej, tá pravdepodobnosť 10 na minus 8, 10 na minus 9 to asi existuje, ale vidíme, že tá havária z takejto príčiny chýb personálu a zlyhania techniky nenastala. Fukushima je v inej kategórii. To je prvý postreh. Možno súhlasíte, možno nie. Ďalší mýt, ktorý chcem vyvrátiť, je to, že všetci povedia, Černobyl znamenal koniec jadrovej energetiky. Kdeže by, vážený? Toto sú počty reaktorov na jednotlivých kontinentoch vo výstavbe. A vidíte, že Černobyl, ktorý sa stal asi v čase, keď sa začala výstavba Mochoviec 3-4, už tá krivka je zostupná. Už počet reaktorov vo výstavbe sa zmenšoval. Naviac, to rozhodnutie o výstavbe musí predchádzať o niekoľko rokov samotnému výkopu a liatia betónu a ťahania železa.
Lebo treba spraviť určité legislatívne úkony, schvaľovanie stavby. Dneska je to možno 10-15 rokov. V tom čase, v tých 70 rokoch, to možno trvalo len 5 rokov, že to bolo kratšie. Ale to rozhodnutie je dôležité, že idem stavať. Čiže ako keby som celý tento vrch posunul ešte o 5 rokov doľava. Čiže Černomyl neznamenal rozhodnutie, že sa už nebudú stavať ďalšie elektrárne. Ale možno v niektorých príkladoch to negatívne ovplyvnil. Tu mám zo pár príkladov tých energetických havárií, ale nechcem sa im veľmi venovať. A tu mám ten INES. International Nuclear Event Scale. Čiže po Černobyle zrazu ľudia boli prekvapení, no ale ako my máme posudzovať tie havárie, keď o nich nič nevieme, keď nemáme nástroje, ako si ich kategorizovať. Tak bolo rozhodnuté, že sa spraví nejaká škála, dostupná, pochopiteľná pre všetkých aj pre verejnosť, kde sa teda zadefinuje, ako vnímať jednotlivé, či už anomálie, nehody, ľahké havárie, ťažké havárie. Vidíte, že to stúpa pyramídou až po tú vážnu, ťažkú haváriu, ako bol Černobyl. Úplne najdôležitejšie je hĺbková ochrana. Je to stratégia, je to bezpečnostný koncept, je to filozofický prístup, ochrana do hĺbky. Mať vždy riešenie, dokonca mať na to plán B. Ja na prednáškach študentov vždy odporúčam, keď chcete vedieť niečo o ochrane do hĺbky, pozrite si film Osobný strážca s Kevinom Costnerom, ktorý vždy mal plán B. A podobný prístup je v tejto hĺbkovej ochrane aj v jadrovej bezpečnosti. Ja anticipujem, že to zariadenie mi môže nejak zlyhať. Zlyhá mi v prevádzke. Čiže mám rezervné alebo redundantné prevádzkové bezpečnostné systémy. Investujem do toho veľa peňazí, musia vždy fungovať, čiže ich testujem. Ale to je na tejto úrovni 2. Po Černobyle sme sa premiestnili v dôraze na oblasť 4, to znamená riadenie priebehu havárie, aby tá havária sa mi nerozvinula do takého štádia, že si s ňou už neviem poradiť. Čiže po Černobyle sa robili redundancia zálohy havarijných systémov, ktoré by mali nabehnúť možno raz za milión rokov v prípade nejakej havárie, aby som ten priebeh havárie aj za hranicami projektu vedel zvládnuť. Takže ten INSAG 3, ktorý bol potom ešte inovovaný v 99. roku INSAGom 12, vlastne definoval tie bezpečnostné ciele, bezpečnostné postupy, prístupy. A všetko to odporučil národným dozorom, ktoré potom to zapracovali do atomových zákonov na úrovni národnej legislatívy. Takže tu sú vlastne tie zasiahnuté územia. Toto som viac menej povedal. A po Černobyle teda sa cez tú ochranu do hĺbky začal rozvíjať úplne iný koncept fyzikálnej odolnosti alebo inherentnej bezpečnosti založenej na fyzikálnych prístupov všetkých týchto jadrových zariadení. Vznikol koncept Estimated Simplified Boiling Water Reactor, ktorý zatiaľ sa ešte nepostavil, ale je veľmi zaujímavý tým, že nemá žiadne hlavné cirkulačné čerpadlá, že všetko je postavené na prirodzenej cirkulácii vody. Zvyšujú sa zálohy jednotlivých systémov. Diverzifikácia jednotlivých bezpečnostných systémov nadobudla veľkých rozmerov, čiže z pravidla mám nezávislé systémy, ktoré riešia. Ďalej boli prijaté určité opatrenia. Tu vidíte zo pár návrhov, ako by sa mohla zvýšiť bezpečnosť. Čiže robustný chladiací systém, prirodzená cirkulácia, ktorá funguje za každých okolností. Ďalej, znížiť výkonovú hustotu, zmenšenie počtu komponentov, pretože sa prišlo na to, čím viacej komponentov, tým viac možností zlyhania. Čím viacej vecí, tým častejšie sa môže niečo pokaziť. Používať zdokonalené materiály. Reaktor musí mať vždy zápornú, tepelnú i dutinovú spätnú väzbu. Zvýšiť ochranu tlakovej nádoby pred krehnutím. A tak ďalej. Takže tu na by som možno skončil. A poďme sa baviť, čo vás trápi v súvislosti s Černobylom. Tak, nech sa páči. Že, ak som dobre pochopil, tak tie ešte ostali v prevádzke. Áno. A tí pracovníci tam neboli ohrození, keďže celé územie bolo zamorené? No asi do určitej miery boli, ale ja som v tom Černobyle nepracoval, čiže neviem to presne posúdiť. Treba však vedieť, že po havárii došlo k tomu, že sa
dekontaminovalo územie. To znamená, buldozeri odpratali všetko, čo sa dalo. Okruh možno 5 alebo 10 kilometrov sa odstránilo 20-30 cm pôdy. Cesty sa dekontaminovali, odstriekávali pravidelne. Ďalej, keď tam tá smena šla, myslím, že od septembra 86 začali prevádzkovať v tých ďalších blokoch, takže chodili v klimatizovaných autobusoch, mali možno nejaké masky na tvári, určite v počiatočných fázach, prebehli tých 20 metrov dovnútra toho bloku, ale tam je znova ďalšia vzduchotechnika, tam je možno čistejšie prostredie ako vonku, takže mali opatrenia, ktoré im to umožnili a prevádzkovali. Černobylská jadrová elektráreň znamenala 8% energetickej spotreby Ukrajiny. Nie je to veľmi veľa, ale nie je to ani veľmi málo. Čiže bola to možno nevyhnutnosť pre Ukrajinu, aby tá elektráreň ďalej bola prevádzkovaná. Takže áno, bola prevádzkovaná, boli tam špeciálne systémy, ale presne ako to bolo realizované, neviem, nepracoval som tam. Takže ruka dole, nech sa páči. Vy, nech sa páči. Dobre. Rýži les. Samozrejme bol zasiahnutý požiarom grafitu, samozrejme bol zasiahnutý radioaktívnym spadom. To, že trošku viacej do červená, to neviem prečo, ale docent Hinca ho videl ten les, bol v ňom, meral tam. Robo, prečo bol červený? Kde si? Už odišiel. Dobre, Gabo, ty si tam bol v Černobyle. Prečo je červený rýži les? Červený. Ako bol rýži? Pre mňa nebol až taký červený. Pán Rohár vzadu má odpoveď. Plutónium. Takže môže plutónium, zvýšená koncentrácia plutónia spôsobiť práve takéto niečo. Nech sa páči. Fúha, hygienická služba na to dávala, ale skúste začiatok otázky, to nám ušlo, tu sme to nedopočuli. Čiže po tých dňoch, keď to je poprvé tú Slovenú Európu, že jak to zasiahlo vlastne Slovensko. Takže si to bolo z toho vytávané, ale že mali sme posledné žlotáky, boli na rýži, rýžická kráva. Nám bolo ako voda, že postali sme nepríli vlastne spodokov, to voda, takže aký má príjako názor? Dobre, začnem svojim názorom ja a potom sú tu ďalší experti, ktorí to možno aj merali, takže možno niekto doplní ešte moju odpoveď. Slovensko bolo v tom roku zasiahnuté do úrovne 1,7 milisievertu nad úroveň prirodzeného pozadia. Čiže keď každý rok každý človek dostával tých 2,4, tak sa povedalo, že celkovo 1,7 k tomu je to, čo bolo. Je to v rámci normy, pretože môžete dostať 5 milisievertov nadprirodzené pozadie za 5 rokov. Čiže túto normu to neprekročilo. Ďalej, hygienici povedali, že nie limit na mlieko bude 2000, ale len 1000 bekerelov na liter. Čiže znížili ten limit na polovičku. A viem, že v niektorých oblastiach sa produkcia mlieka použila na výrobu trvanlivých syrov, aby keď náhodou by tam bol jód 131 alebo iné krátko žijúce radioaktívne izotopy, aby sa rozpadli. Čo sa týka vody, myslím si, že nikde nebola kontrolovaná ani limitovaná. Tá kontrolovaná bola, alebo vždycky v norme, že nikde nebol limit, že odtiaľ to nesmiete piť. Možno, že sa neodporúčalo zbierať huby, lebo huby, keď sa tam vypršalo v tom prvom roku, možno nasávali trošku viacej cézia. Ale neboli na Slovensku žiadne špeciálne obmedzenia alebo dlhotrvajúce obmedzenia na potraviny, lebo ten spad na Slovensku nebol významný. A teraz ma možno niekto doplní. Pani docentka Cabáneková ma možno doplní. Alebo možno povie, dobre si odpovedal. Takže nech sa páči. Nie, tak čo sa týka ako ochrany obyvateľstva, je fakt, že
veľa na právnych opatrení pre ochranu zdravia obyvateľstva bolo urobené. Je fakt, že obyvateľstvo o tom nevedelo. V zmysle teda toho režimu celkového, jak to bolo, niekedy si myslím, že je to aj lepšie, pretože ľudia sa nebali a neplašili, ale tie opatrenia boli urobené. Boli urobené opatrenia pre kritické skupiny obyvateľstva, ako bola podaná jodová profilaxia v tých oblastiach pre pracovníkov, ktorí boli vonku. Boli prijaté opatrenia, že bol zákaz zverina, zverstvo, dobytok prešiel, nebol pasený vonku, bol ustajnený vnútri. Tak, jak povedal pán docent, boli opatrenia, že mlieko napríklad pri vysokých koncentráciách jodu sa uskladnili, počkalo sa na rozpadnutie. Mlieka, ktoré boli v oblasti produkované, kde teda prišlo k vypršaniu mraku a boli vyššie koncentrácie, neboli umiestnené, teda dané na trh. Bolo len čisté mlieko produkovať, teda dodávané do potrebného trhu. Takže opatrenia boli robené. A podľa potreby, na základe reálnych výsledkov monitorovania. Dobre. Nech sa páči, ďalšia téma, Peťo Uhrík. Úrad jadrového dozoru Slovenskej republiky. Dobrý deň, moje meno je Peter Uhrík, pracujem na Úrade jadrového dozoru Slovenskej republiky a možno jedna zaujímavosť z toho obdobia bola taká. V 86. roku som pracoval ako operátor na blokovej dozorni na jadrovej elektrárni V2 v Jaslovských Bohuniciach. A to bol pre mňa veľmi významný rok, lebo v tom roku som sa oženil. Zišlo mi to náhodou preto, lebo tuto sa pýtal pán, že či bola naaktivovaná voda. Ja o jednej vode, ktorá bola naaktivovaná, viem. A síce bola to chladiaca voda, cirkulačná chladiaca voda, ktorá je chladená principiálne v chladiacich vežiach jadrovej elektrárne. To sú tie veľké veže, ktoré vidno z diaľky z elektrárne a ktorých sa voda chladí vlastne takým spôsobom, že je privádzaná čerpadlami do stredu chladiacej veže, vytlačená je zhruba do jednej tretiny výšky veže a tam sa voda rozbehne na všetky strany a prší dolu. A vlastne tým, že je celá chladiaca veža postavená na nožičkách a je tam vytvorený výrazný komínový efekt, tak ťahom toho vzduchu cez chladiacu vežu a proti tomu padá oteplená alebo teplá voda z technológie z jadrovej elektrárne, tak týmto sa vlastne voda, tým, že sa časť tej vody odparí, myslím si, že až dve tretiny vody sa odparia, už si to veľmi nepamätám z elektrárne. 2000 som za hodinu, takže tej vody sa tam odparí hodne. No ale táto voda sa týmto spôsobom ochladí, ale to je len jedna vec, čo sa s tou vodou stane, ale druhá vec je taká, že sa výborne preperie vzduch, ktorý prechádza takto cez chladiacu vežu. Takže keď bola jadrová elektrárne v prevádzke, tak vlastne ten vzduch, ktorý bol v blízkom okolí elektrárne a ktorý bol naaktivovaný tým, že prišiel radioaktívny mrak z Černobylu, tak vlastne voda ten okolitý vzduch preprala a istým spôsobom sa radioaktívne látky naakumulovali v tejto chladiacej vode. Voda, cirkulačná chladiaca voda je spojená potrubiami aj s technickou vodou dôležitou a technická voda dôležitá v elektrárni slúži okrem iných, moc iných vecí, slúži aj na to, že chladí dozimetrické systémy. A vtedy sme boli veľmi prekvapení, pretože počas prevádzky bloku, normálnej prevádzky bloku, zrazu prišla signalizácia na blokovú dozorňu a bola zaznamená zvýšená aktivita pary na jednom z parogenerátorov. A to sme sa trošku prelakli, pretože rovnako ako všetci ostatní obyvateľia Slovenska sme informácii o tom, čo sa stalo v Černobyle a že prišiel mrak, toto bolo pár dní po neho, nebolo to hneď prvý deň. Sme nemali dobrú informáciu o tom, že čo sa teda deje a prišlo k signalizácii teda na parogenerátore, aktivita pary na parogenerátore. Normálna činnosť operátorov v takomto prípade je, že sa hľadá, čo sa deje, kde je nejaký únik. Tak operátor reaktora v prvom rade skontroloval všetky
tlaky, teploty, hladiny v nádržiach, či voľa, kde nerozlievame vodu my a či tá aktivita nie je spôsobená práve nejakou netesnosťou v parogenerátore. Potom prišla signalizácia na druhom, na treťom, na štvrtom parogenerátore a už sa hľadala príčina, teda samozrejme inde. A tu sa kolega prerenáva, nebolo to celkom tak. No a potom prišla informácia, že prišla informácia do elektrárne, že prišiel radioaktívny mrak z Černobylu a teda tá signalizácia je vlastne zapričinená tým, že bola aktivovaná chladiaca voda, ktorá chladila dozimetrické čidlá na parogenerátor. Tak to je taká moja osobná skúsenosť z Černobylu alebo s černobylskou haváriou, odtedy som ju potom, chvála Bohu, nezažil viacej. Nech sa páči otázka. Ešte ja tu mám niečo. Ešte Jožko to vieš, no? Vlado, ja by som si dovolil polemizovať tej Fukushime, lebo to je naozaj na polemiku, že, lebo si hovoril, že Černobyl bola posledná havária, ktorá bola spôsobená technológiou a chybou ľudského človeka, no. Ale z pohľadu toho, tej Fukushime, samozrejme, tá iniciácia bola zvonku, že tam bola tá prírodná katastrofa, ale tie dopady, aké to malo, to bolo jednoznačne preukázané, že to bolo aj spôsobené zlým činnosťou vlastne, alebo kultúrou bezpečnosti aj v tom Japonsku, aj oni si to priznali, že to je aj ten ich hierarchický systém, kde sa báli povedať a poukázať na to, že veď kúsok odtiaľ také tsunami boli a my to musíme preukázať aj tu na, že tieto naše elektrárne to vydržia. A oni to nespravili, stále tie analýzy odkladali, až sa toto stalo. Takže to bol tiež jeden z dôvodov. A na základe toho, pre nás to bolo zase poučenie, aby sme prijali a preverili si niektoré naše opatrenia, že či sme naozaj pripravení proti tsunami, tu nemôžeme mať, ale proti iným externým vplyvom, ako vysoká teplota, nízka teplota a zemetrasenia a tak ďalej. Takže boli tam aj iné aspekty, nielen ten fatalistický prístup, že teda pán Božko alebo tá príroda zasiahla proti našej dobrej technológii. Súhlasím, máš pravdu. Nech sa páči, pán Rohár. Je to o tom, že tú japonskú haváriu vyšetrovala komisia spolovenia parlamentu. Ale je záverom je jasne povedané, že táto havária je ľudským činiteľom. Ako zabitá príčina. Ďakujem. Ešte nejaká otázka, pripomienka, doplnenie? Keď niekto príde, kazí sa mi zaváranina, je to v dôsledku Černobylu, tak asi to nebude pravda. Takže, pán Rohár, ešte jedna pripomienka. Že som tie dôsledky toho Černobylu u nás, sú totiž aj o tom, že bola, že agentúra reagovala vytvorením programu, ktorý prehodnocoval bezpečnosť, ktorý jadrových elektrární, a vydali doporučenia a všetky naše elektrárne zaplatili miliardy korún a možno, že aj v eurách by to už boli miliardy za tie bezpečnostné vylepšenia, ktorými všetky naše elektrárne prešli, takže aj to je dôsledok Černobylu. No v podstate nehody, katastrofy, to je motor pokroku. Ale tento motor v Černobyle nemusel byť naštartovaný, lebo tie dôsledky boli obrovské. Mnohokrát sa začneme zaoberať vecami až vtedy, keď na seba upozornia. A ten Černobyl upozornil práve na možné zlyhania či už dizajnu projektu, či konštrukcie, alebo niektorých činností operátora. Aj vidíš, že v obore chale. V každom odbore toto platí. Presne tak. Dobre, čiže ak nie je ďalšia otázka, pripomienka, všetkým ďakujem za to, že v svojom voľnom čase ste prišli sem na akademickú pôdu. No a verím, že takéto prednášky nebudú bývať v dôsledku havárie, ale skôr v dôsledku toho, že ako sa výborne prevádzkujú jadrové zdroje. Možno, že by sme mohli spraviť ďalšiu prednášku pri spustení Mochovce 3-4, ktoré očakávame každým rokom.